Okay. Marček. Dámy a páni, dnes je ku vám zavítal dobrý chlap, držiteľ slovenského rapu, člen skupiny Moja reč, legendary, super, starý, vítaj. Ďakujem ti pekne. Vítam ťa, kamarát. Som rád, že som tu. Čaute všetci. Áno. Zrejme si to už vysvetlil, ale mňa by zajímalo, ako vzniklo tvoje umelecké meno. Áno, toto je... Nič to neznamená, je to absolútne nezmysel a hanbím sa za to. Prečo? Lebo je to blbosť, to nič neznamená. To super, to znamená, že je vynikajúci, alebo také niečo v preklade. Možno, že to som si nejak tak myslel na začiatku, keď som si túto blbosť vymyslel a raz povedal, myslím, že Hetfield z Metalliky, že keď si nie je niekto schopný vymyslieť poriadne meno, ako môže písať texty. Ale, no, nejak som tie texty písal potom aj tak. To, akože meno, to je jedna vec, ale texty môže mať dobre vymyslené. Zase. Presne tak. Áno? Dúfam, že aj. Už môj ľud. Počúval si niečo z To toho? občas aj áno, Hej. potom sa pripravoval na teba, aj. A ja som sa tiež pripravoval na teba. Ja som počúval tvoju hudbu, trapovú, tak ty máš viac takú klinejšiu hudbu, než v akej majú tí reperi tú ťažkú urastlivú hudbu. Hej. A tak patrí to k tomu trošku. Je to trochu taká hudba, ktorá je aj agresívna. No, To mi je život, vieš ako. presne tak. To... Ty si hlavne známy ako reper. Čo sa ešte venuje čomu sa venuješ okrem hudbe? Dokopy ničomu. Kedysi som mal s otcom také, že kávlovku som robil kedysi. To som robil aj popri tomu, ako som normálne fungoval, hrával koncerty, nahrával albumy. To bolo také, že zaujímavé, to stretneš strašne veľa ľudí. Je to taká sociálna štúdia, pôjdeš do strašne veľa domov a bytov, poznáš v meste všetky ulice a úplne detailne poznáš mesto. A to bolo zaujímavé, ale okrem toho nerobím nič. Akože žijem život, samozrejme. By si aj chcel začať niečo zaujímavejšie robiť? Určite, vždy by som robil niečo zaujímavejšie rád, to je bez debaty, ale zatiaľ som nič nevymyslel, čo by som robil. Takže sa toho držím. Čo by si chcel robiť? No keby som to vedel, tak už s tým začnem, ale rap ma naplňa a baví. Zarábať si... Napadí, tak to robí. No presne. Zarábať si niečím, čo máš naozaj rád, je fakt dobrá vec. No. Dobre zarobíš na tom repe? Vieš čo? No žijem z toho už veľa rokov. Dobre. No. Adam. Dobre, ja sa nepýtam, lebo ma to zaujíma, vieš. Robíš aj bežné veci a pre ľudí v tvojom veku? Luštíš križovky? Aha, okej. No áno, mám 45, to už je dosť. Ja som pochopil otázku. Križovky neluštím, ale veľa čítam napríklad. A neviem, čo znamená robiť veci v tom veku. Snáď áno, ale neluštím križovky. No sorry, neviem na to viac odpovedať. Nebaví ťa to, hej? No nie, zatiaľ ma to nechytilo, križovky ma ešte nechytilo. Ani mňa, vieš. Dobre. Čo také, akože
ten povedať tak, že keď aj žiješ svoj život a v tomto veku môžeš mnoho vecí robiť, šport, potom môžeš nejaké iné umelecké veci robiť, alebo čo takého. No toto ma naplno ako keby zamestnáva. Aj momentálne robím na 2 projektoch a čím si toho vydal viacej, a to je naozaj veľa, robím to nejakých 20 rokov, viac ako 20 rokov, čo sme vydali, že demo, že prvý album ako keby, tak je to ako keby náročnejšie, pretože sa z veľa vecí vyčerpáš a nechceš sa opakovať. A toto ma akože naplno zamestnáva. Tak... Akože ale veľa energie, hej? No samozrejme, jasné. Je to ako keby denná vec. Nosíš si to neustále v hlave, rozmýšľaš nad tým. Keď počúvaš hudbu napríklad, tak to počúvaš s tým jednoducho. Tak nejak to posudzuješ a stále to robíš, takže naplno ma to zamestnáva. No. Máte v živote ešte nejaké vízie, alebo čo si chcel, tak si už dosiahol? No mám 45 a nemám dieťa, nemám žiadne deti. A to je ako keby môj plán číslo 1. Už mám toľko rokov, že už je to teraz vlastne dosť neskoro, ale chcem mať deti, takže toto je môj akože asi najväčší plán. No, máš aj manželku alebo priateľku? Mám priateľku, no, sme spolu 3 roky, žijeme spolu a jo, pomaly sa do toho dostávame. Dúfam. To si mal si poponáhľať, vieš. To som sa mal poponáhľať, môj otec ma mal 36 a celý život som si hovoril, že to je neskoro. No a teraz sme tu, 45. To ale, to je, že nič si nepremýšľal. Dúfajme, Tomko. To viem, to isté aj ja. Aha, koľko máš rokov? 41 budem mať. A stále ešte rodinu ani sám nemám. No, vyjde nám to, neboj sa. To hej. Vy sa nazývate aj dobrými chlapcami. Uh-huh. Naozaj si dobrý chlapec, alebo si aj dobrý Peter? Reper? Tak prečítaj to ešte raz a to je posledné slovo. Peter. Nie, počkaj. Peter. Beťar. Peťar. Á, okej. Je to, ten názov je trošku ironický, ale za tým názvom je ten cieľ, že chceš byť dobrý, ako keby. Ale každý občas niečo spravil, zažil a vypadá ti ho, takže není som iba, že úplne bez poškvrny, ďakujem ti. Co si tak najhoršie spravil v živote? Zatkla ma polícia. Bol som 3 dní v CPZ. Jak môžeme vedieť, alebo jak môžeme vedieť, za čo? Bolo to za prekurzory. Bolo to za liek, za liečivo, ktoré musíš mať len papier. Čiže dá sa povedať. No. Teraz budem chcieť, aby sa to vystrihlo. Ale nie, bolo to v telke. Je to ľahko nájditeľné. To sa to hambiť nemusíš. Ale hambím. Ale to je jedna vec, že sa aspoň priznať sa ku tomu, že jak sa patrí. Tak ono to není úplne, že by som sa priznal, mňa prichytili a chytili a potom ma vysielali k telke, takže jo. Ale takto, že verejne povieš, že aj to ľutuješ verejne. Aj to áno. To určite. Mohol som sa obísť bez toho. Vieš ešte normálne počúvať rap? Alebo vieš len analyzovať tú hudbu ako ty, profesionálne? Viem počúvať aj normálne a tešiť sa, baviť sa z toho. Mám obdobia, kedy vôbec nepočúvam rap, počúvam všetko možné, rock, soul, punk, úplne hocičo, to je jedno aký žáner. Mávam
obdobia dlhšie, kedy fakt nechcem počúvať rap. A potom sa z neho zase teším, vyjde niečo, čo sa mi páči a teším sa z neho a počúvam a hej, bez toho, aby som to nejak moc posudzoval. Odkedy si začal rapom, vieš? Odkedy rapujem? Odkedy rapuješ? O roku 2024 sme vydali demo, ale predtým sme boli ako keby nejakých 5 rokov v garáži, ako keď sa to tak povie, že sme jednoducho snažili sa robiť skladby. Občas sme niekde hrávali, ale nemali sme vonku vlastne nič, až kým sme nenazbierali nejaký ten materiál a nevydali demo. A odtiaľ to začalo ako keby trošku viacej fungovať. Bolo to tak, že to vyšlo 24 a potom som žil aj s Delikou a svojou priateľkou asi 3 roky v Prahe. A tam som chodil a roznášal som to demo všelijakým ľuďom, až kým som nenarazil na Josha z Neighbor Beats, čo bol sublabel EMI. A jemu som dal to demo, jemu sa to páčilo a spravil s nami zmluvu na 3 albumy, že natočíme s nimi 3 albumy, ale po prvom sme potom druhý sme vydávali pod niekým iným. To už som sa trošku zapletol. Jasne. Ja to majú na videu, že si mal aj to, že si niekomu započával tvoje demo a ty si chcel ako vrátiť to. Ja áno. Hej, pretože to demo bolo síce nahrané v takom poloprofesionálnom štúdiu, ale originál vylisovať sme ho nedali. My sme si ho proste napalovali na počítači a mali sme k nemu aj dizajn k nemu spravili, mali sme aj obaly také papierové, ale tých kusov, ktoré sme naozaj mali, že aj s nálepkou na CDčku, aj s obalom sme mali možno, ja neviem, 20. Čiže som sa dostal milujem ťa, jak si to zýva. Skrátim to teda a tých som mal málo, že som sa dostal do stavu, kedy som si pýtal od veca, či mi nemôže vrátiť ten album a on, že jo, ale má ho Kardinál Korec, má ho Otis 1.6. Hej. Čo by mladý Supa nikdy neveril o dnešnom Supovi. No, Tak to je. určite to, že ešte stále nebudem mať deti, ale ani to, že budem tak dlho ako keby môcť robiť to, čo ma baví a naplňa a teší. Pretože to je ťažká vec, keby sme všetci boli schopní robiť, čo nás že naozaj iba baví, tak sme si žili krásne. Keď to si spomínate deti, tak prečo si nespravil v mladšom veku? No, vidíš, toto je otázka. Máš si problém nejaké so ženami alebo čo? Ja mám problém so ženami a vlastne som bol vždy vo vzťahu už od 18. Najskôr som o to nemal záujem a potom to bolo tak, že som poriadne ten život nemal v takom stave, aby som si to dieťa spravil. Akože finančne? No, zabezpečenie? Nie, netýkalo sa to peňazí. Skôr spôsob, akým som žil život. Aha. Áno. Moc hádanky? Hádanky, tam si teraz... Nie, ďakujem. Ktorý dnešný rap, ktorý dnešný rap trend tak najviac psychologicky vyčnieva? Ktorý rapový trend teraz Áno. najviac psychologicky vyčnieva? To si mi dal úplný šachmat, brácho. Nemám poňatia. Ktorý trend najviac psychologicky vyčnieva?
kedy trendy psychologicky vyčnievajú. Podľa mňa trendy sú také väčšinou rýchle veci, ktoré sú zaujímavé. Počkaj, Tortko, tá otázka bola, že... Ktorý dnešný rap... Ktorý dnešný rap trend ťa najviac psychicky vyčerpáva? Aha, OK. Ty si dal fakt taký šachmat, že ja som sa snažil prísť na to, že tak som sa snažil ti odpovedať, ale nevedel som Ale ako. na tú druhú môžeš. Aj to si preberieme, ale... Shit. Najviac, čo ma vyčerpáva psychicky, sú sociálne siete, podľa mňa. Ale nechcem... Potom si poviem, že aha, takže pre teba je to blbosť, takže už si asi dosť starý a nechápeš to, začnem si do toho hovoriť. Že nechcem sa dostať do toho, ďakujem ti pekne, nechcem sa dostať do toho momentu, že budem nadávať na nejaké trendové veci, ale... Čiže úplne som sa zaplietol. Toto je moja odpoveď, stojím si za ňou. Dáme akože aj tie, keď aj tomu, tie psychologické repové, keď je tu najhoršie, ako ten najhorší ten psychologický rap. Fú, neviem, čo teraz myslíš. Že či sú také, či Možný. či niekoho ty uražlivejšie voči niekomu, alebo nejakým etnikám alebo tak, alebo to sú tí psychologické, že napadajú tých ľudí, že aby tí ľudia čo najviac rozmýšľali nad tými problémami, čo nesúvisia s nimi. Mácho, ty si blúdisko. Dostal si ma. Proste nemám odpoveď, prepáč. Víš, ale... Čo si myslíš o ego trip rape? Nemyslíš, že by ten rape im aj prinášal aj nejaký nesvič? Meslič. No, sled vyslovím. Hej, potom sa tu... Ja som nové. No. No povedz za čo. Hej, no, idem na to. Ego tripping je zábavný. Je to dobré, je to fajn a patrí to k rapu. Ale ten nedokážem počúvať stále dookola. Čiže áno, myslím, že je dôležitý pre mňa určite. A ja som v prvom rade poslucháč textu. A keď je to plitké, tak to môže byť zábavné, keď je to vtipné. Ale nikdy ma to nedrží tak dlho, ako keď má niečo nejaký... Nebaví. Hej, nevydržím to tak dlho počúvať, ako keď to má nejaký odkaz. Čiže áno, pre mňa je to lepšie, keď má niečo odkaz, ale nemôžeš zase stále počúvať iba múdrovanie a hlbočiny, pretože sa chceš občas vypnúť a len tak sa baviť a nechať to plynúť. Takže dôležité je obidvoje, ale viacej odkazuje pre mňa určite lepšie. Ešte ja. Že aký rap sa ti páči, buď ty starý ten old school rap, alebo tento nový 2005, vieš? No, ten starý sa mi páči viacej, ale to bude aj tým, koľko mám rokov, no. Jasne. Ale toto je doba, kedy vychádza, že extrémne veľa umelcov, že strašne veľa, akože je to tými sieťami pravdepodobne, že sa k tomu tak vieš dostať, ale dennodenne narážam na milión muziky a hudby, ktorá je naozaj skvelá. Čiže tým nechcem povedať, že sa vydávajú zlé veci, absolútne nie. Ale ako stále existuje veľa plytkej hudby, ale aj veľa hlbokej. No. Ale áno, ja mám 45, jasne, že mám radšej ten starší shit, no. Jasne, že... Na tom som vyrastal a k tomu máš automaticky spojené veľa krásnych spomienok a to ťa zmotá proste. Jasne. Ale máme veľmi rád novú hudbu, čo vychádza. Je nejaký rapper zo slovenskej scény, ktorého nevieš vysvetať? Vieš,
Keď ma niečo nebaví, tak to proste nepočúvam. Nezažívam pritom takéto vážne emócie, takže nikto nenapadá, ako by som teraz vytiahol a povedal, že ho neznášam. To nie. To je to krásne na tom, že každý si môže tvoriť to, čo len chce a keď si to nájde ľudí, ktorým sa to páči, o to je to lepšie a keď nie, tak má aspoň radosť z toho, že tvoríš. To je veľmi dôležitá časť toho celého. Tá sebarealizácia. Ktorý človek zo scény je úplný opak toho, ako pôsobíš online. Online. Hej? Áno. Lebo to ve videách, chápu, je tak inak povedané. To si ma dostal opäť. Neviem, kto je úplný opak. Chápem to správne, že či je niekto opak mňa akože? Nie. Nie, vôbec nie. Ty, ako... Počkaj, že ktorý človek zo scény je úplný opak toho, ako pôsobí online, ten človek. Aha, takto, ktorý človek. Hej? Toto sú klevety, na to nechcem odpovedať. Tam máš nejaký s tým, ako... Jakú som? Tak ako... veľa ľudí sa chová inak, treba v súkromí, ale to sa v umení bežne deje. Netreba to všetko brať zase úplne vážne a treba nechať tomu umelcovi jeho slobodu. A ani sa potom treba byť smutný z toho, že ten človek pôsobí inak. Ale akože moja dobrá rada pre všetkých ľudí, ak máte nejakú hudbu naozaj veľmi radi, tak radšej sa nesnažte toho človeka spoznať osobne. Mohlo by vám to tú hudbu pokaziť. Kvôli čomu napríklad? No, lebo by sa mohol chovať tak, že sa ti to nebude páčiť a potom tú hudbu nebudeš mať rád. Mne sa to stalo veľakrát. Keď sa cez to neprenesieš. To zase, ten štýl hudby môže byť rozdielný než Áno. jeho reálne správanie. Presne tak, tá hudba ti môže dať niečo, čo ti chýba v tvojom živote reálnom a tým si to vyplníš a môžeš potom pôsobiť inak. No. Keby si mal dnes 20 rokov a začal od nuly, prerazíš? Vlastne by si tejto dobe prerazil? Keby si mal 20 rokov? Ako pibu. Vidíš to, dobre hovoríš. Ja šajn, akože keď som začal ja, tak bolo tej hudby oveľa menej, ale ťažšie bola dostupná, ale myslím si, že to není problém preraziť aspoň. Ja si myslím, že to není taký problém, keď stačí iba spraviť dobrú hudbu. Čiže, čo ja viem, myslím si, že hej asi. Čo by si asi tak mladým reperom, teraz čo keď začínajú, čo by si vedel poradiť tak, že aby boli úspešnejší, než tí... No, veľmi dôležité, tu sívaš celý čas. Veľmi dôležité je podľa mňa to, že byť svoj, originálny a svoj. Veľakrát vec, za ktorú sa hanbíš a schovávaš ju, je možno práve tá, ktorú by si mal dať navonok. Ako keď sa pozeráš na fotku, všetci povedia, že na tej fotke vyzeráš dobre, ale tebe sa to nepáči, ako tam vyzeráš, tebe sa to absolútne nepáči a nechceš tú fotku treba dať na verejnosť. Ale to je možno práve tá blbosť, ktorá by ti pomohla preraziť, lebo je to niečo tvoje veľmi unikátne a to ťa potom oddelí od tých ostatných. Ja? Samozrejme, ak máš teda aj talent na to umenie, ktoré robíš. Byť sám sebou, tak. No, áno. Dalo sa to tak povedať, hej. Má pravdu, kolega. Má pravdu, chalan. Keď sa pozrieš spätne na Prime, vo vašej kariére, ako moc divoké obdobie to bolo? No, celkom divoké áno, pretože zrazu sa ti darí a funguješ a hrávaš pre veľa ľudí a to ťa teší a zároveň si v takom veku, kedy si to chceš veľmi užívať. Takže sme sa
Jo, áno, zabávali sme sa veľa a bolo to divoké, ale to je podľa mňa tak, že... Napol. Ako? Ako napol a štvrtina alebo ako? Čo si povedal, ale aj tak sám som sa strácal, takže ďakujem ti. Jo, bolo určite to bolo zábavné a divoké, áno. A veľa vecí sme si mohli odpustiť bez debaty. To určite aj. No aj chyby by si možno aj napravil, čo má v minulosti. Ježiš, áno, tak každý keby si vedel poradiť svojmu minulému ja, tak bola by to super vec, no. Veľa vecí by som pomenil, ježišmária. Ty máš nejaké zaujímavé historky alebo takéto? Jo. Máš také zaujímavé historky z toho obdobia života? No mám. Teraz rozmýšľam, že čo je také priateľné, aby som povedal a všetko, čo ma napadá je... OK, dobre, poviem, veď to je jedno, veď nie sme v televízii. Napríklad stalo sa mi to, že sme hrali sme koncert v Prešove, bolo tam plný klub, alebo skôr nejaký kultúrny dom, alebo čo to bolo tam dosť ľudí. Bolo strašne horúco a ľudia boli natlačení úplne dopredu, už pomaly na odposluchy a tak. Hry sa nosili veľké široké nohavice, no, mal som súpravu, proste teplákovú a prišli sme na stage, dnes sme hrali prvú vec, snažili sme sa, aby bola energická, skákali sme a zrazu som pocítil prievan dolnej časti tela. Dobre, takže bol tam Kali, je tam Mike Spirit, je tam Ego, je tam Rytmus a je tam Separ. Ako je to možné, že si taký chren našiel takú mladú peknú babu, priateľku, čo ona hovorí na tvoj mikrofón? Aha, treba sa jej opýtať, čo hovorí na môj mikrofón. Často ty do neho spieva svoj song? Takže pokračuje v tomto? Normálne sa ma pýtaš na to, na čo si myslím, že sa ma pýta? No, niekomu inému napadlo a to je možná aj... Tomko, ja tu vidím jediného človeka, ktorý pokladá otázky a to si ty.